Basketbalom som začínal v Snine, niekedy okolo 3. ročníka základnej školy a robil sa tam ako nejaký nábor pre nejaké športovo trošku nadané deti a privedol ma k tomu tréner Popovič. Moji rodičia obidva športovali, boli to volejbalisti a preto od malička som aj chcel byť športovec a bol som vysoký, takže automaticky som išiel buď na volejbal alebo basketbal a v tom roku, keď som mal dostatočný vek, tak sa otváral basketbalový krúžok alebo také niečo to bolo, tak som išiel basketbal. Potom sme vlastne v Snine mali prvý ako keby nejaký úspech, sme skončili druhý na Slovensku zo starších žiakov a potom som vlastne dostal aj pozvánku do reprezentácie a vtedy som si začal uvedomovať, že mohol by som sa tým aj živiť, respektíve, že mohlo by to byť moje zamestnanie a takto už od mladšieho veku som rozmýšľal, že by som mohol byť ten hráč. Vlastne odkedy som začal chodiť na tú repre a začal som cestovať po svete, tak sa mi to veľmi páčilo a chcel som to dosiahnuť čo najďalej. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. Ja si myslím, že tým, že som zo Slovenskej ligy dostal sa do Českej, tak som išiel ako keby o úroveň vyššie. Lebo myslím si, že keby sa porovnali tie najlepšie týmy zo Slovenska a z Čiech, tak tie české by určite dominovali. Od malička som bol víťazný tým, ako vždycky ma bavilo vyhrávať a neznášal som, keď som prehral. Takže vždycky som sa snažil vyhrať, jednoducho to sa mi páčilo, to ma naplňalo. Takže som sa nechcel zdávať, no a aj keď som možno nemal taký talent ako ostatní, tak fakt som sa stále snažil, aby som jednoducho vyhral a potom to začalo prichádzať. Nechcel by som hrať spodok tabulky, ako to by ma asi nebavilo, lebo by som veľa zápasov prehrával, takže preto som sa snažil byť v čo najlepších tímoch, aby som stále hral ten top. Lebo si myslím, že vždycky sa až na konci sezóny ukáže, kto je aký hráč alebo kto má aký tím, lebo tie zápasy play-off sú úplne o niečom inom ako v základnej časti. Takže preto som vždycky chcel hrávať v tých top tímoch. Určite sa teším, je to nové prostredie, pre mňa je to niečo nové a mám pred sebou novú výzvu, poznám nových ľudí, nový prístup k basketbalu, nového trénera, to je pre mňa určite pozitívum a neviem, budem sa snažiť vydať svoje maximum, aby sme boli opäť úspešní.